No čaute, udielom nového videa. Dneska budeme mať dubajskú čokoládu, áno zase, ale trošičku inú a zajtra ju donesiem do školy, hej, takže bacha na to. Ždanie, hej. A nikomu nehovorte, please. Help me. No, takže nemám chutnať. Je to tá hrubá prdka, takže do piatku. Dobre. No to neviem, prečo som sa dubajskú čokoládu ty povedal, že 11 eur. Úplne by to úplne. A čaute. Toto bolo najlepšie video na svete. Help me.